Infrazvuk a nízkofrekvenčný zvuk. Veterné turbíny generujú nepočuteľný infrazvuk a nízkofrekvenčný zvuk, ktorý ľudia podvedome vnímajú. Tento zvuk preniká cez steny domov a jeho účinky sú iné ako bežný hluk. Môžu spôsobovať dlhodobé zdravotné problémy. Merania tohto zvuku sa na Slovensku ignorujú pri povoľovacích procesoch, čo zvýhodňuje investorov na úkor zdravia obyvateľov. Vedci požadujú prehodnotenie spôsobov merania a vykazovania infrazvuku pri veterných parkoch. Viete, hlavný problém toho, ako sa nielen u nás na Slovensku pracuje s dátami alebo pracuje s týmito rôznymi vedeckými štúdiami, je ten problém, že mnohokrát ich financuje rovno ten zdroj, ktorý na tejto energie zarába alebo ktorý túto energiu predáva. Čiže ich skutočná dôveryhodnosť je pre mňa absolútne nulová. Akýkoľvek zdroj, nech sa snaží to byť akákoľvek univerzita, akýkoľvek múdry naštudovaný profesorko, akýkoľvek z týchto ľudí, pokiaľ len vzdialene poberá granty napríklad od univerzity, ktorá zase poberá nejaké všimné, tak povediac od nejakej energetickej spoločnosti a vo veľkom sa vyučuje to, aká je táto energia úžasná, sú pre mňa totálne nedôveryhodné zdroje, aj ak by náhodou tvrdili pravdu. Pretože ich motivácia je vlastne založená presne na tomto, na peniazoch. A takýmto spôsobom môžeme preniknúť aj do iných odvetví, nielen momentálne do energetiky. No tu sme sa dozvedeli, že ten nízkofrekvenčný zvuk a infrazvuk môže naozaj narúšať mnohým obyvateľom spokojné nažívanie, fungovanie, ich zdravotný stav a kadečo ďalšie a hlavne ich psychický stav. Čiže ja osobne som toho názoru, že ak by v mojej dedine, čo samozrejme v mojej dedine aj prebehla už táto otázka, že či sa toto bude stavať, vďaka Bohu za to, že máme aj uvedomelého starostu, aj uvedomelých poslancov a hneď to celé zmietli zo stola, za čo som im aj veľmi vďačný a aj týmto videom im veľmi ďakujem. Je to dedina Nové Sady, takže vám ďakujem priatelia veľmi, aj pánovi starostovi, aj milým poslancom, že ste sa na túto tému dali, že ste si to pozreli a že ste to aj zmietli zo stola. Ba čo viac, posledné informácie, ktoré mám, viem, že chcete byť súčasťou takého nejakého odboju viacerých dedín proti tejto hlúpej výstavbe. No, ale vrátime sa k tomu, čiže môj názor je taký, že ak by toto malo škodiť čo i len jednému jedinému človeku v mojej dedine, tak by sa to stavať nemalo. A podľa rôznych štatistík by to škodilo možno aj 30 a možno aj 40% ľudí, čo je extrémne číslo, na rôzne faktory by im to útočilo, čo mi príde neuveriteľné. Preto vás chcem všetkých požiadať, ak viete, že aj vo vašej dedine sa toto má stávať,